Ľadová. Poľovník, čo tu hľadáš? Ja som bol normálne, som si robil svoju robotu, vlkom som zuby brúsil, líška medvede, prečesával a ešte som aj komu si laby oblizoval. A keď tu zrazu nejaký krasoň, nejaký trpazlík, Mišo Šinko ma vyzval, aby som sa oblial, lebo treba ukázať na to, že treba pomáhať. Tak som teda, keď pomáhať, tak sa teda oblejem, ale taká vec sa stala, že teraz je len nejakých 12 stupňov, čo je trošku zima, ale potom voda má 10 stupňov, čo je dokopy 22 stupňov, čo by som sa mohol poliať. Teda, tak som proste do toho zakomponoval aj puka, aby ma polial on, lebo ja by som sa takou teplou vodou 22 stupňov nepolial. Tak predtým, ako ma polejú, tak ešte mám niekoho vyzvať, tak vyzývam osadenstvo firmy Energy, a aby sa tiež polialo, lebo treba ukázať, že pomáhať treba. A vyzývam aj slovenských rebelov, aby ukázali, že sa to vedia poliať. A ešte vyzývam aj komárňanský airsoftový klub. Tak Puk, poďme na to. Dobre. Puk, mňa si mal poliať vodou a peniažky si mal poslať na charitu, ty si to zase domotal. No nevadí, tak aspoň ostanem suchý, že? No tak toto ti tak nakoniec prejde. Sluhovia! A tak za každú postavičku venujeme organizácii muskulárnych dystrofikov na Slovensku nejaké peniažky.